Čus humus, vítajte pri tomto novom videu. A toto som ja. Dneska by sme si mohli ukázať. Dneska si ukážeme, jak postaviť nejaký dom alebo prístrešok. Takže pustme sa do toho. Pôjdeme na Warp príroda. Ešte raz. Tak. Dobre, tu je taký maličký spálnik. Fly. Dobre. Zletneme niekde na nejaké miesto. Kde sa vám bude páčiť a ak tam nebude žiadna reska, tak si tam postavíme dom. Alebo taký len prístrešok na začiatok. Napríklad tento som minule staval. Ale sa mi nechťac vypol nejakou bandicam, tak som to nemohol nahrať a vyhodil ma do serveru. Takže nevadí. Postavíme si hneď vedľa. Nejaké drevo. Nikde. Žiadne drevo. Žiadne drevo. A tu máme predsa. Takže nájdete si nejaké miesto. Napríklad tuto hore si nemôžeme dneska ukázať. Tak. Tu si uvoľním miesto na dvere. Tak. Vykopeme si toto celé a môžeme si robiť nejakú podlahu, ako len chcete, nemusí byť len z dreva. Ale ja dneska spravím z dreva, takže bude drevená podlaha a to by malo byť všetko. Potom si robíme strechu a steny a všetko možné, nejaké skla a neviem, asi tak. Dobre, takže podlahu. Tak, to by bolo. Raz, 3 bloky, nemusí to byť až také veľké. Tak. Takže drevo sa nám minulo. Skúsim vyskočiť ešte pre nejaké drevo, čo tu mám. Ale neviem, či tu ešte niečo je. Takže drevo, to som ako nedomyslel. Drevo som si mal prichystať. Takže si to nejaké vyrobíme. Tak. Aspoň 64 by tu mohlo byť. A to je všetko. Takže dúfam, že to ešte vyjde. A prepáčte, že som si neprichystal drevo na toto videjko. Vôbec som na to nerozmýšľal. Som si myslel, že tam ešte niečo bude v trúčkach.
No nič. Zmýlil som sa. Dobre, to by nám stačilo. Zatiaľ. Takže tu môžete vidieť, jak sa nám tu stáva trochu. A 3 bloky. Wow. Nebolo to nejaké rýchle? Wow. Fuck off. Prečo sú tu len 2? Dobre, teraz. Robíme strechu. Tie horné panely ešte. Tak. A potom spravím hore ešte strechu. Tuto by som to dal zatiaľ takto. Tak. Tam budú ešte okná. A urobíme si ešte strechu. Dúfam, že drevo ešte vyjde, malo by výjsť. Máme ešte nejakých 5, takže v pohode. Tak. Takže môžete vidieť, ako bude asi vyzerať tento dom. Tu som si už pripravil nejaké drevo či sklo. Sklo, aby sme mohli robiť všetko, čo ešte chýba. Takže aby sme mali aj okna, aby tam nebolo hrozne. Takže tuto v tejto budke som ešte trochu nehal skla, ktoré tu nie. Fuck off. Nemám uhlie. No nič. Asi si musím zobrať nové. Aha. Už chápem. Teraz ešte reštartovali server, takže všetko, čo tam bolo, nejako to zmizlo. Čo dosť posrali, lebo som si myslel, že to už bude dobré. A toto by bolo. Ešte keď chcete, môžete si tam niečo dať. Nejaké vecičky. A tuto môžeme spraviť takto. Toto bolo tak lepšie, aby to lepšie vyzeralo. Tak. Fuck. Tak. Minulo sa nám drevo, takže ešte pôjdem po ďalšie. A to by bolo všetko. A ešte tam dáme to sklo a nejaké dvere by sme tam mohli dať. A potom sa budem učiť vami s videom. Takže tak. Neviem, čo s tým oným pieskom, lebo je dosť čudný. Nejaký bug. Tak. Tak. Poďme sa pozrieť, koľko máme už skla a sklo by sme tam ešte mohli dať. 9 skla zatiaľ. Tak. Tak. A postupne spravíme a to bude asi všetko.
Neviem, keď chcete si tam môžete zasadiť ešte nejaké stromčeky a čo ja viem čo. Jak sa vám to bude páčiť. Mne to stačí takto a myslím, že by sa to dalo prežiť v normálnom živote a tak. Na budúce môžem natočiť video, že jak postaviť dom, nejaký väčší. A dúfam, že toto bolo v pohode. Kebyže môžem, tak si tam nakradnem sklo, ale sklo sa nedá, lebo sklo sa rozpadne a to sa potom môžete vyťažiť. Takže toto sklo tam dáme ešte. Teraz pôjdem asi spraviť dvere. Dobre, tu si ešte vyrobím nejaké drevo. A ináč vráťme sa k tomu serveru. Podľa mňa je to dobrý server, z ktorého poznám majiteľa, mám ho aj na Skype a IP adresu vám môžem dať do popisku. Dúfam, že sa tam nejak zapojíte. A dúfam, že mohli by sme si aj spolu zahrať a bola by to sranda. Dávam ešte aj môj Skype do popisku, takže jak chcete. Tu mám rovno dvere, takže dvere isto viete, jak sa robia. Stačia jedny. Tak, ešte pôjdem pozrieť sklo. Tak, 6 skla ešte zatiaľ. Tento server hrávam pravidelne, takže by som tu mal byť. Mal by to byť v pohode. A ešte si sem dáme to sklo a to by bolo asi všetko. Fakt, prepáčte za to sklo, lebo som si myslel, že to už bude v pohode, ale nie je to v pohode, lebo som na to zabudol. Server sa reštartoval, takže nič. Dobre, z tohto nič nebude, keď budem čakať. No, sklo. Pomalé sklo. Isto to poznáte. Keď hráte Minecraft a 2 hodiny trvá, keď sa spraví to sklo. Ináč mám mám kúpený Minecraft originál a mám tam teraz verziu 1.8.1, takže sú to aj novšie dvere, keď to viete spraviť. Ja som ešte nepozeral žiadny tutoriál, jak spraviť nové dvere. Takže keby ste chceli, tak si pozrite nejaký tutoriál a dajte si tam nejaké iné dvere, keď chcete. Tak. Myslím, že to zatiaľ vyzerá dobre. A ešte to sklo, ktoré sa tu robí 2 hodiny. Dobre. Mohol som ísť kúpiť sklo, ale to už je jedno. To už som hotový. A ešte jedno. To som nevychytal. Tak. Takže ešte na budúce pri ďalšom videu už by malo byť aj toto dostávané, takže už tam toto bude nejaká kde budem kováreň alebo nejaký oný sklad, špajza, neviem. A toto koľko hráčov. Dobre, a toto by bol taký prístrešok, tak chatka a mohli by sme na ďalšom videu ešte postaviť dom. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a určite dajte tie nejaké lajky a za 50 lajkov bude nejaký bonus. Môžeme si zahrať Skywars a dúfam, že sa vám to páčilo a to by bolo asi všetko. Takže
Takže sa asi lúčim z tohto videa. A tak čaute. Beach.